Ľakli ste sa, ne? Tak, dneska to budeme hrať Stumble Guys, či neviem, keď to dobre vôbec vyslovujem, ale je to asi prvý diel a keď budete chcieť viac dielov, tak zanechajte like a odber. Keď dáme 5 lajkov, natočím ďalší diel a potom, keď by ste aspoň dali 30 zhliadnutí, tak a odber, natočím hneď 2 videá a potom to vydám na druhý deň, hej, ľudia. Takže budeme to hrať, nebudeme brať keď. Nebudem to Kamo, what? Dobre, tak hneď budeme hrať. A prosím, zanechajte like, nech dosiahneme 100 odberateľov. A asi viac ľudí, čo na mojom kanáli asi 1% ľudí, alebo 2-3% ľudí má u mňa odber a no asi asi 30% ľudí nemá u mňa odber, tak hneď ho tam dávaj, vole. Inak príjem do toho bytu či domu a ti poviem, nech už mi dáš odber, hej? Takže alebo neviem, prídem za tebou a keď mi dáš odber, tak nemusím ísť za tebou, hej? Kamo, poď, yes. Jo, kamo som dostal. Dobre, teraz tu behajú tí dinosaury, nie? Raptory, cicomo. Tak to mi dalo fajn. Skáčeme. Ha. No, ja som dostala fajnú. Kamo, nechajte ma. Nechajte už na pokoji, prosím. Vás. Kamo, ne, umrem. Ne. Happy. Počkajte si, ja teraz normálne dávam strík a dobre, takže už round over. My sme postupili logicky, ne? A prečo by sme nemali postúpiť? A vyskúšame vyhrať prvé kolo aspoň raz, hej, raz. A potom už neviem. Možno si nejaké zatočíme kolo šťastia. A napal ten odber, inak už fakt budem. Dobre, takže hráme o 3, 2, 1, dobre. Yes. Ne, ja som dostal flashlightku totálnu. Prečo flashlightku? OK. Tak som už odborný. Kamo, co? Cože mi to hovoríš? Dobre, už to hrám asi tak možno ani deň, ľudia, a vidíte, ak som dobrý, no? A ja som veľmi dobrý v tej hre. Hrám to iba asi tak 30 minút zatiaľ. A mám už tento tu skin a mi padlo skoro šťastia. No. Skoč, yes, dobre, boko. Stun dostal. OK. Termálne kúpalisko. Takže to by sa ľahšie rozašiť. Nie, ja som to skočil. Na čo som to musel robiť? Formula 1, kamo. A tak nechcem sa rozštuľovať, hej.
ľudia, takže prosím, nepíšte mi do komentu dačo nepekné, hej, lebo ja sa to nemôžem, akože ja sa to môžem, hej, bro, ale cože? Prečo sa nás úplne do. Ne. Prehral som. Dobre. Dobre, takže Stumble Pass. Stumble. Ja neviem, keď to mám, proste to neviem, na čo je vôbec. Toto neviem, toto viem, čo je kus. Už 9 asi, okej. Speciál. Aha, to musím. Bro, keď toto sa mi stane, tak no yes, dobre. Dáme strich a ideme otvárať. What? Kam my to nemôžeme, ne? OK, no takže dáme poslednú hru v tomto videu a končím. Fakt, keď chcete ďalší diel, dajte lajky, odbery, neviem čo. Dobre. Toto má som asi 3-krát hral, okej. Je to pohodí mapa. Jak pek sa chcel zachrániť. Yes. Nie, choďte do toho, inak vás to obpínčia. Haj. Ha. Veľká sranda. Mňa baví, akože začali, ja neviem, čo teraz, čo mám poslednú dobu natáčať, aby som to kľudne, akože ja mám rád natáčanie. Ja tam budem prísť. Ja mám rád natáčanie, hej, ale jak to mám povedať? Neviem, čo mám natáčať. Ja by som to dal toto serisko, to ste chceli. Napíšte do komentu, keď chcete ďalší diel. Chcem ďalší diel, alebo počasť, či jak chcete, hej. Proste píšte, ale proste neviem čo. Táto mapa je moja obľúbená. Ja dostávam tu fajn špieg. Počkaj. Haha. Kamo ne? Neviem, čo sa tam muselo. Ja som nikdy tam tú cestu nešiel, takže potom, keď budete chcieť ďalšie diely, tak napíšte, keď budeme to hrať, keď to ja budem hrať. Možno, že budem niekedy natáčať streamy, ale tak ja. Tak, hej ľudia. OK, takže tretí kolo.
OK, Honey Drop je najľahšia hra zo všetkých. Vyhrajte. Ešte tu. Ešte skačte, hej. No si stále drží najdlhšie hore. Dobre, už padám. Nikdy toto nerobte. A keď chcete zaprankovať hráča, tak to môžete. Hej, on to robí. Takže ja to nebudem robiť. Asi idem udržovávať. Yes. Vyhral som. Keď budete stále hore, tak najlepšie byť, proste sa držať čo najvyššie, hej. Tak, čus.